Znovu som tu. A mám tu so sebou piškoty. Chýbal som vám ako meso. Ale ne, meso mám tu. Haha. Dobre, takže vrhneme sa rovno k téme. V tom, že buď môžete skákať ako tento asasín, alebo pozor, výbuch! Asi tak. Čo keby tu okolo mňa padali money? Nezastrelte ma za to, že to boli money. Lebo money sú, že to boli money. Chcete, aby ma zaľala voda? Fakt, chcete, aby ma zaľala voda? Uá! Ale fakt, už vyzerám ako Pokémon. Pretty please. Mal by som tým trošku skončiť. Smoke weed every day. Nezabudnite navštíviť popisok videa, kde bude fanpage a som tam rád za úplne každý like, lebo ich tam málo. Malo by to byť teraz všetko, takže ja vás zdravím a čaute.